Dnes máme takú milú udalosť. Podarilo sa nám pomocou spolupráce ŽSR a ZSSK to, kvôli čomu tu dneska sme. A síce vybudoval sa ten krátky 33-metrový perón, ktorý ale umožnil pridať až 12 vlakov denne na túto železničnú stanicu. Aj toto dúfam pomôže v Tatrách tomu, aby tu turisti nechodili autami až hore, aby si zaparkovali v kľude, v pohode na tých dolných záchytných parkoviskách a sem už prišli vlakmi. Verím tomu, že tá dopravná situácia v Tatrách sa týmto výrazne zlepší. Čiže mi ostáva naozaj poďakovať kolegom zo ZSSK a ŽSR a aj predstaviteľom samosprávy za to, že to dokázali iniciovať a Mišo chodí ku nám na ministerstvo naozaj veľmi intenzívne a často otravovať, jak sa povie, a práve takto sa to má robiť a z toho sú tie výsledky, takže ďakujem aj jemu, aj tým kolegom, že sa to podarilo. Verím tomu, že teda aj pre obyvateľov Tatier a pre všetkých, ktorých navštevujú, to bude jeden významný krok vpred, čo sa týka dopravnej obslužnosti. Ďakujem pekne.